taký diskutovaný, taký skôr problém ekologického zamerania je, že je strašne veľa plastov, plastových obalov, plastových tašiek a tie zamorujú naše prostredie. Snažíte sa aj vy nejak prispievať k tomu, aby sa to tie plasty nevyrábali, nekupovali? Kupujete napríklad plátené tašky papierové? Ja kupujem, áno, ja kupujem, ja veľmi málo kupujem igelitky, v poslednej dobe už vôbec nekupujem igelitky. Radšej si zoberiem svoje, aby som to nemusela potom vyhadzovať, lebo to, s týmto separovaním je to tak, že ja bývam zhodou okolností, kde sú tie nad tými košami, kde sa zhádza ten odpad. A keď vidím, že tam ide mladý človek a nesie za plnú igelitku fliaž umelých a proste tetrapakov a kaječov a hodí to všetko do toho jedného spoločného, tak to ma vie skutočne až rozčuliť, by som povedala. Na to príde stará babka, ktorá si tam stane s taškou a pekne do každého jedného si to rozdelí. Tak si myslím, že to je v tom človeku, že ako sa vlastne správa, však tí starí ľudia už tu dlho nebudú a tí mladí si to pre seba robia, nie? Takže tak je to také na zamyslenie. Takže ja sa snažím teda čím menej tých plastov kupovať. Chcem sa spýtať, videli by ste nejakú inú alternatívu, že by sa tie potraviny nemuseli baliť do plastov, ale povedzme, že do nejakých iných materiálov? No, kedy boli sáčky a vyhovovalo to. Boli sáčky, tak my si dávali do sáčkov, alebo sme si doniesli tašku poskladanú v druhej taške a odišli sme bez plastov. No, jednak výroba tých plastov je aj nákladná, aj zbytočne veľa odpadu vzniká tým pádom. Presne tak, presne tak je to. No. Plastové tašky, proste plastové odpadky zamorujú moria, prírodu. Snažíte sa tým nejak predchádzať, že tie plastové obaly sa snažíte kupovať čo najmenej? Áno, tak u nás napríklad, dnes sme boli s manželom na nákup, tak kúpili sme len najnutnejšie, že baldovskú vodu a ostatné doma zvykneme robiť sodu stream so sirupmi a tak, že čím najmenej tých plastových fliaž, fakt čím najmenej. Je podľa vás nejaká alternatíva, ktorá by mohla nahradiť do budúcna tie plastové obaly? No, viete, tak vám poviem, sklo je sklo, lenže zase je to ťažké, ale inú chuť má voda zo skla, inú chuť z plastovej fľaše, takže je to na každom, si myslím. Lebo veľa ľudí možno využíva plátené tašky, papierové, možno je aj zbytočné baliť ovocie, zeleninu, to sú také veci, bez ktorých by sa možno človek vedel naučiť existovať. Áno, určite, že hej, že dá sa zabaliť aj do pláteného alebo do papierového. Mori plasty, všade plasty. Snažíte sa tomu nejak predchádzať aj vy, že si tie plasty nekupujete? Povedzme, že tie tašky vy už máte iné, plátené, papierové. Áno, plátené tašky, tie máme doma, tých máme dosť, takže vždy, keď idem do obchodu. Aj zbytočne nemusím utrácať peniaze za to a tiež nie je ničím životné prostredie, takže... Dalo by sa podľa vás tie plastové obaly nejak úplne nahradiť niečím iným, že by sa nemuseli vyrábať a kupovať? Tak podľa mňa väčšina vecí by sa dala dobre nahradiť, napríklad fľašami za plastové, za sklené fľaše a tašky za tieto plátené. Všade okolo je z toho neporiadok. Snažíte sa aj vy nejak prispievať, alebo aspoň trošku obmedzovať tie plasty a nákup tých plastových tašiek alebo iných vecí do domácnosti? Zatiaľ nie, ja to mám rada. Papierové, áno, sú jasné, že je to treba, no ale tak čo ja viem. Viete, ako keď bývame v tých činžákoch a každý činžák nemá ani toľko miesta, aby tam bolo, ja neviem, 5 tých kontajnerov. Takže je to zatiaľ taký dosť problém, no. Isté, treba to obmedzovať, no, ale... Nemyslíte, že by mohli iné materiály napríklad nahradiť tie plasty, tie obaly napríklad? Tak ale neviem, prečo to začali, však mlieko bolo vo fľaškách sklenených, tak začali to dávať do sáčkov a ja neviem do čoho ešte, do tých tiež fliaž takých. No tak, no už neviem, prečo s tým začali, nemalo sa s tým začať. No jasné, treba to obmedziť, ale isté, že je zdravšie mať v tom skle alebo v niečom v papierovom, ako z tých plastov tak veľa. No, čo s tým? No, záleží to od nás. A hlavne od tých výrobcov. Ono sa to teraz veľmi kričí, ale oni to stále vyrábajú. Takže by to asi tá výroba by mala stiahnuť. Snažíte sa vy nejak obmedzovať spotrebu tých plastových obalov, tašiek a podobne v domácnosti? Aj by som to obmedzoval, ale to sa obmedzovať ani nedá, lebo koľkokrát idete do obchodu a zabudnete si tašku. A keď si kúpite niečo piť, tak väčšinou je to v plastovej fľaši. Takže hej, toto je to potom asi už len o tom triedení odpadu a tak. A to je na každom, to je o ľuďoch, či ho triedia alebo nie. A keby niekto chcel využiť nejaké alternatívy iné, napríklad povedzme papier alebo sklo, dalo by sa? Že by nemuselo byť všetko v tých plastových obaloch?
Lepšie je v skle kúpiť, ako v plastovom. No. Prvé sa plní sklo, tak asi. Veľkým problémom takým celosvetovým sú plasty, plastové sáčky, odpadky. Neviem, či ste aj vy zachytili v médiách, že je s tým dosť problém. Snažíte sa aj vy nejak prispievať k záchrane toho životného prostredia, že nekupujete tie plastové tašky, vrecúška? No ja už plastové tašky nekupujem. Ja mám také plátené tašky a väčšinou si nosím košík, drevený košík a nekupujem ja tašky. A tie plasty, ja si myslím, vždy boli sklenené fľaše a kto to vymyslel, nech sa o to aj stará. Pretože je to aj nákladné, není to zdravé. A ja si myslím, že keby niekto chcel tú vodu si kúpiť, kúpi si ju aj tej fľaše, ktorú môže vrátiť. Čiže je ten plast nahraditeľný podľa vás? Lebo podľa vás asi zbytočne veľa tých potravín je zabalených plastových obaloch. Dalo by sa to nejak inak alternatívne vyriešiť? No jasné, že by sa dalo. Však bola, kedy sa nebalili potraviny nikdy do plastov, ani neboli plastové fľaše a ľudia žili. A teraz je toho enormne veľa. Však to vidíte stále, keď idete po ceste, tamto koše sú už plné, čo sa triedi odpad, tak to je za týždeň úplne plné plastami. Snažíte sa aj vy nejako prispieť k tomu, aby ste si tie plasty nekupovali? Lebo predsa len nie sú rozložiteľné v prírode a poškodzujú životné prostredie. No, je to problém, lebo znečisťujú tým prírodu a mohli by tu dať aspoň tie koše, že ako trieť by to mohli tí ľudia. A vy osobne teda kupujete si plastové tašky, tie igelitové, alebo skôr využívate plátené, papierové? Plátené, skôr ako tie plastové. Taký celosvetový problém sú plasty, plastové obaly, plastové tašky, viete, to je všade veľa. Pýtujte, to mi je úplne jedno. Takže, ale moria sú zaplavené s tým, všetko všade je bordel. Mne je to jedno. A nechcete mať čistejšie prostredie životné? Nie, mne je to jedno.